Ak patríte k mužom, ktorí si dajú záležať na výzore, určite viete, že starostlivo upravená brada a fúzy sú tou prvou vizitkou, ktorou sa dá upútať okolie. Či už máte radi hladko oholenú pokožku, alebo nosíte pestované strnisko, holiaci strojček Brown Series 7-799-7CC Wet & Dry môže byť v tomto smere mimoriadne nápomocný. Základ šikovnosti holiaceho strojčeka Brown Series 7, ako aj presných výsledkov, tvorí sonická technológia s 10 000 jemnými vibráciami za minútu. Ako jediné na svete dokáže toto zariadenie pri priblížení tváre definovať hustotu porastu a určiť tak potrebné nastavenia. Strojček sa dokáže požiadavkám prispôsobiť tromi prednastavenými režimami holenia. Normálny, intenzívny a posilnený turbomódom pre komplikované zóny tváre. Práve problematické zóny zvláda strojček naozaj ukážkovo vďaka patentovanému systému lišty Active Lift, s ktorou zachytáva aj fúzy priliehajúce k pokožke. Lišta vykoná 130 pohybov za sekundu. Aktívne nadvihuje a holí chlpky priliehajúce k pokožke, ktoré sa najčastejšie nachádzajú na záhyboch medzi bradou a krkom. Dôkladné holenie zabezpečuje aj planžeta Optifoil s ergonomickým tvarom a veľkosťou. Dokáže zachytiť veľkú plochu pokrytú fúzmi a odstrihnúť ich na minimum. S otočnou hlavou strojčeka a pohyblivými planžetami sa Brown prispôsobí rôznym záhybom na tvári. Pre úpravu dlhého porastu má strojček navyše vo výbave presný zastrihávač fúzov. Holenie z Brown Series 7 je možné aj pod tečúcou vodou, čo ocenia najmä muži s citlivou pokožkou. Stroj dokonca odolá vode až do hĺbky 5 metrov, takže aj keď padne do vane plnej vody, nič sa mu nestane. Brown mysleli na starostlivosť a hygienu strojčeka. Stačí ho vložiť do čistiacej stanice s alkoholovou tekutinou. Nie len, že zo strojčeka odstráni 99,99% známych baktérií, ale v 5 krokoch ho čistí. Čistí, dezinfikuje, nabíja, premazáva a suší stlačením jediného tlačidla. Ak máte naponáhlo, stačí si zvoliť rýchlo čistenie a systém strojček prečistí len do 25 sekúnd. Strojček sa dokáže plne nabiť už za hodinu a preto sa dá potom používať až 50 minút bez káblového pripojenia. Všetky potrebné informácie pritom zobrazuje dobre čitateľný LCD displej. Strojček Brown Series 7-799-7CC Wet & Dry prináša holeniu komfort a pohodlnosť. Môže sa teda stať vašim dvorným holičom, ktorý sa navyše, vďaka svojmu atraktívnemu vzhľadu, hodí do každej kúpeľne.